Predstavujem si, že ak ste klikli, je to preto, že chcete vylepšiť svoj účet v Brawl Stars ako free-to-play hráč, alebo ho možno dokonca úplne vylepšiť. Urobili ste dobre, že ste si začali hľadať informácie, pretože to vôbec nie je jednoduché, najmä keď práve začínate, a dokonca ani tí najskúsenejší hráči nepoznajú všetky triky, ktoré vám umožnia napredovať v hre tým najoptimálnejším spôsobom. Preto vám dnes ponúkam 5 tipov, ktoré vám pomôžu napredovať ako free-to-play hráč v Brawl Stars. Ide o aktuálne tipy, ktoré zrýchlia váš postup a poskytnú vám konkrétne metódy, ako sa v hre posunúť ďalej bez toho, aby ste museli míňať peniaze. Cieľom je, aby ste si mohli svoj účet úplne vylepšiť, teda odomknúť všetky postavy a všetko ostatné, čo sa v hre dá odomknúť. Preto vám úprimne odporúčam zostať až do konca videa, pretože tu naozaj nájdete tipy, ktoré vám pomôžu. Ak ste tu noví, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála. Spolieham sa na vás a dajte aj palec hore. Chcem urobiť jeden test. Všetci, ktorí toto video naozaj sledujete, zanechajte like, aby sme videli, koľko ľudí sa na to pozerá. A keď to máte hotové, navrhujem, aby sme začali s videom. Takže predovšetkým, aby ste mohli napredovať, musíte si odomknúť čo najviac brawlerov. A práve preto budete potrebovať týchto 5 tipov z tohto videa, aby ste to dokázali. Takže už nestrácajme čas. Prvý tip je byť aktívny. Musíte sa naozaj prihlasovať každý deň. Niektorí začiatočníci možno nechápu, prečo je také dôležité prihlasovať sa každý deň. No, je to veľmi jednoduché. Tým, že budete aktívni, získate možnosť odomknúť odmeny, ktoré zmiznú, ak nebudete hrať, alebo si ich nevyzdvihnete. Napríklad každý deň v Brawl Stars dostanete 6 hviezdnych cien zadarmo. Stačí len vyhrať zápas. Je to veľmi jednoduché. A v týchto hviezdnych cenách môžete získať zlato, powerpointy alebo dokonca aj brawlerov. A to všetko zadarmo. Tieto odmeny sú dôležité a zohrávajú kľúčovú úlohu pri tvojom postupe v hre zadarmo. Ak budeš dôsledný a prihlásiš sa každý deň, môžeš nazbierať celú kopu odmien. Vezmime si ako príklad obchod. Každý deň sa v obchode objaví nový darček. Alebo dokonca 2, ak máš Brawl Pass Plus, ktoré len čakajú na vyzdvihnutie. Tieto darčeky síce nebudú vždy úžasné, ale niekedy môžeš trafiť jackpot. Tieto budú ako mega darčeky, ktoré ti napríklad umožnia naraz získať oveľa viac powerpointov alebo oveľa viac kreditov. A ak si tento jackpot nevyzdvihneš, jednoducho oň prídeš. Už ho znova neuvidíš. Alebo v tom najlepšom prípade budeš musieť čakať veľmi dlho, kým sa objaví ďalší jackpot. Ďalším veľmi dôležitým tipom je nájsť si klub. Nie nutne preto, aby si našiel kamarátov a četoval, hoci niekedy. To môže byť užitočné. Ale budeš sa musieť pridať do klubu, aby si získal prístup k Megaprasiatku. Megaprasiatko je ako obrovská kolektívna výzva pre celý klub, kde môžete odomknúť hviezdne odmeny. V určitých momentoch budeš mať vďaka lístkom možnosť začať zápasy, ktoré ak vyhráš, pomôžu celému klubu napredovať počas tohto podujatia. Na konci môžu všetci členovia klubu otvoriť prasiatko a čím ďalej sa klub dostal, tým plnšie prasiatko bude. Ako vidíš, budeš si musieť nájsť aktívny klub a predovšetkým byť aj ty sám aktívny a prispievať k spoločnému úsiliu klubu. Cieľom bude jednoznačne naplniť prasiatko na maximum. Keď bude prasiatko plné, môžeš získať až 20 hviezdnych odmien a ak budeš medzi prvými, dostaneš bonusové hviezdne odmeny. Jednoducho povedané, ak skončíš prvý a tvoje prasiatko je plné, môžeš naraz získať viac ako pri 4 dní hviezdnych odmien. Je to naozaj obrovské a určite musíš dokončiť Babošuša mega prasiatko a byť na prvom mieste. No, aj keď nebudeš prvý, je to v poriadku, pokiaľ je mega prasiatko plné. Na nájdenie klubu môžeš jednoducho použiť toto tlačidlo v hre Brawl Stars. Neboj sa opustiť klub, ak ti nevyhovuje. Nájdi si aktívny klub. Ak budeš niekedy potrebovať pomoc, môžeš sa pridať na môj Discord server. Tam budeš mať tlačidlo na vyhľadávanie klubov, alebo dokonca spoluhráčov. Keď si vytvoríš svoju malú rutinu s klubom, môžem ti povedať, že na svojom účte budeš napredovať naozaj rýchlo. Preto bude veľmi dôležité zostať aktívny. V hre sa prihlasuj každý deň, aby si získal svoje 6-hviezdičkové odmeny, skontroloval darčeky v obchode a najmä ponuky. Niekedy sa tam objavia naozaj zaujímavé ponuky, ktoré ti pomôžu napredovať v hre. Neber ponuky označené ako dvojnásobné. Naozaj sa neoplatia.
Namiesto toho hľadaj ponuky, ktoré sú štvornásobné, 5-násobné alebo dokonca 6-násobné. Čo znamená, že ak je tam napísané 5-násobné, ponuka je 5-krát lacnejšia ako jej skutočná hodnota. Preto si každú ponuku dôkladne prezri a zváž jej výhody a nevýhody, aby si zistil, či si ju môžeš dovoliť kúpiť. Okrem možných bezplatných odmien na odomknutie ti, každodenné hranie umožní vyskúšať oveľa viac herných režimov, z ktorých niektoré sú dočasné a mimoriadne jednoduché na získavanie trofejí. Napríklad v Godzilla móde existujú určité tímové zostavy, ktoré dominujú úplne všetkému. A ak nie si aktívny, tento režim si nezahráš a preto prídeš o možnosť veľmi jednoducho získať trofeje alebo iné odmeny. Bude tiež mimoriadne dôležité kontrolovať svoje úlohy. Každý deň budeš mať denné úlohy. Tieto úlohy majú tú zvláštnosť, že po 24 hodinách zmiznú, takže si budeš musieť každý deň vytvoriť rutinu. Choď si pozrieť, aká je nová denná úloha a predovšetkým sa uistí, že jej splnenie uprednostníš. Napríklad v mojom prípade musím udeliť 60 000 bodov poškodenia. A moja druhá denná úloha je tiež udeliť 60 000 bodov poškodenia v konkrétnom hernom režime. Tieto úlohy splníme hneď teraz. V mojom prípade je to veľmi jednoduché. Stačí, ak budem hrať Gem Grab alebo Duo Showdown a udelím 60 000 poškodenia, aby som splnil obe svoje denné úlohy naraz. Nezaberie to veľa času a bude to kľúčové pre postup v Brawl Passe. Čím viac úloh splníte, najmä denných úloh, tým viac XP získate a tým ľahšie budete postupovať v Brawl Passe. A Brawl Pass je naozaj zlatá baňa na postup v hre. Je to naozaj tá najdôležitejšia vec, na ktorú by ste sa mali zamerať. Len v bezplatnom Brawl Passe získate 8000 zlatých mincí, 1000 kreditov a 2000 powerpointov. To je naozaj obrovská pomoc pri postupe v hre. Ako vidíte, byť aktívny je veľmi dôležité pre postup v Brawl Stars. Každá príležitosť, ktorú môžete využiť, je dôležitá. Ak sa niekoľko dní neprihlásite, môžete prísť o jackpot v obchode alebo o nejaké hviezdne odmeny, ktoré sa Brawl Stars rozhodli rozdať. Ako hráč, ktorý neplatí, je každá extra hviezdna odmena dôležitá a musíte ich odomknúť. Preto zostaňte aktívni a sledujte najnovšie novinky v Brawl Stars. Možno v určitých obdobiach Brawl Stars ponúkne hviezdne odmeny v obchode, ako to urobili nedávno, alebo dokonca odkazy, ktoré vám umožnia ich odomknúť. A ak nie ste aktívni alebo nesledujete novinky, bude pre vás nemožné ich odomknúť. Samozrejme, toto nie je to, čo bude tvoriť väčšinu vášho postupu, ale vždy je dobré to využiť. Keď už ste aktívni, ďalším bodom je zvyšovanie vašich kreditov. Takže aj keď ste aktívni, ak nemáte žiadne kredity, ďaleko sa nedostanete. Kredity sú jednou z najdôležitejších mien v Brawl Stars. Umožňujú vám odomýkať brawlerov. Takže budete určite musieť zvyšovať svoje kredity, aby ste mohli v hre napredovať. A na ich odomknutie máte k dispozícii niekoľko možností. Najprv v Brawl Pass získate 1000 kreditov, ak ho dokončíte. Nehovoriac o hviezdnych odmenách, ktoré dostanete na konci Brawl Passu, ak pôjdete po bonusových odmenách. Pretože ak ste aspoň trochu aktívni do konca sezóny, dokončíte Brawl Pass a tým pádom budete mať zásobu hviezdnych odmien na odomknutie. A aby sme sa vrátili ku kreditom, môžete ich získať v hviezdnych odmenách. Ale to nie je všetko. Nájdete ich aj v obchode a čo je najdôležitejšie, v majstrovstvách, každý brawler má svoje vlastné majstrovstvo, ktoré vám poskytne sadu jedinečných odmien. Takže môžete získať zlato, powerpointy a čo je najdôležitejšie, kredity. Takže budete musieť urobiť všetko preto, aby ste zvyšovali majstrovstvá brawlerov, ktorých už vlastníte. Pretože áno, je tu veľa kreditov na odomknutie, ale ak nemáte brawlerov, tieto kredity si nemôžete nárokovať. Takže si urobte prehľad o brawleroch, ktorých vlastníte a najmä o tých, ktorých chcete hrať. Ak je napríklad vašim obľúbeným brawlerom Brook, tak ho hrajte. Čím viac ho budete hrať, tým viac budete môcť napredovať vo svojom majstrovstve a odomykať kredity. To vám umožní odomknúť nových brawlerov a následne získať ešte viac kreditov. Ako vidíte, je to takmer nepretržitý cyklus. Preto si dajte za prioritu dokončiť všetky majstrovstvá pre svojich brawlerov a zastavte sa na úrovni strieborná 3, pretože po tejto úrovni sú odmeny už len bonusy, ktoré vám v hre nepomôžu napredovať. Aby ste mali predstavu, 5800 bodov sa rovná 150 kreditom. Na tejto úrovni už budete mať odomknuté všetky možné odmeny, ktoré vám pomôžu napredovať v hre. A potom, pri 10300 bodoch, jednoducho získate len emotikon Brook. Bude vám to trvať dvakrát dlhšie len kvôli odomknutiu emotikonu Brook. Takže pokiaľ chcete napredovať čo najrýchlejšie a najjednoduchšie, nechoďte za úroveň strieborná 3 v majstrovstvách.
A ako budete postupovať v majstrovstvách, logicky budete napredovať aj na ceste trofejí, čo vám tiež umožní získať kredity. Napríklad pri 3700 trofejách môžem získať 400 kreditov. A to je vlastne celkom dobré. A samozrejme nie sú to len kredity. Získavate aj zlato, hviezdne odmeny a niekedy dokonca aj mýtické alebo legendárne hviezdne odmeny. Čím viac hráte Brawl Stars, tým viac budete odmeňovaní. Avšak hneď vás chcem upozorniť, nebude to jednoduché. Budete musieť hrať veľa a každý deň. Brawl Pass nie je niečo, čo dokončíte lusknutím prsta. A chcem zdôrazniť, nesústredte sa len na kredity. Jasné, podľa mňa je to najdôležitejšia mena v hre, ale zlato, powerpointy a drahokamy sú rovnako dôležité. A preto musíte bezpodmienečne dokončiť celý Brawl Pass bez vynechania jediného stupňa. Čím skôr ho dokončíte, tým viac šancí budete mať získať bonusové hviezdne odmeny. A môžem vám povedať, že na konci získate veľa zlatých powerpointov zbieraním týchto hviezdnych odmien. A keď už budete mať všetky tieto odmeny, budete musieť začať šetriť. Väčšina vašich majstrovstiev je už dobre rozbehnutá. Odomkli ste niekoľko brawlerov. Ste na správnej ceste. Avšak, bohužiaľ, dosť z vás urobí chybu v zlom hospodárení so svojimi zdrojmi. Vaše zdroje sú cenné a na to, aby ste v hre napredovali, budete ich musieť míňať rozumne. V prvom rade správujte svoje drahokamy. Budete musieť ušetriť čo najviac drahokamov. Predstavte si, že ste v banke. Chcete si ponechať čo najviac svojich úspor. No, tu je to rovnaké. Svoje drahokamy by ste mali používať na nákup ponúk a určite nie na brawlerov, alebo ešte menej na skiny. A keď hovorím o ponukách, myslím tým také, ktoré vám umožnia získať zlato alebo powerpointy. Vidíte pekný kozmetický predmet v akcii a chcete minúť drahokamy na jeho kúpu, ale to je veľká chyba. Drahokamy sú určené na nákup ponúk v hre, aby ste mohli napredovať. A ak chcete kupovať skiny, na to máte blingy. To je mena vytvorená špeciálne na tento účel. Keď vojdete do katalógu, môžete si vybrať skin, ktorý chcete a kúpiť si ho, ak máte dosť blingov. Šperky získate z hviezdnych cien alebo v určitých podujatiach, takže sa tým nemusíte vôbec trápiť. Správne hospodárenie so zdrojmi tiež znamená vedieť, ako ich míňať. Všetko zlato a powerpointy, ktoré získate, vám pomôžu napredovať jednoduchšie. S nimi môžete vylepšovať svojich brawlerov, kupovať gadgety alebo star powers a tak postupovať v hre rýchlejšie. Preto si budete musieť vybrať, ktorého brawlera vylepšíte. Nezvyšujte brawlera na úroveň 11, ak neviete, ako s ním hrať, alebo ak si myslíte, že ho neskôr nebudete používať. Ešte horšie je, ak kúpite všetko možné pre jedného brawlera. Vidím, že niektorí ľudia, hneď ako odomknú nového brawlera, okamžite kúpia všetky gadgety, všetky star powers a všetky gears. To je úplný nezmysel. Ak hráte zadarmo, zlato je naozaj vzácne. Aspoň ak vylepšíte brawlera na úroveň 11, zatiaľ čo ostatní brawlery sú na úrovni 8, nie je to ideálne, ale nie je to ani veľký problém. V tom zmysle, že tento brawler na úrovni 11 vám môže byť neskôr vždy užitočný, keď už budete mať dobrý pokrok. Na druhej strane, ak zbytočne miniete zlato na gear alebo star power, ktorý nikdy nevyužijete, alebo ktorý vôbec nie je silný, tak to je naozaj plytvanie. To zlato už nikdy nedostanete späť. A túto chybu som urobil aj ja sám a teraz si to uvedomujem. Kúpil som si štítový gear za 1000 zlata pre El Costo, aj keď je úplne zbytočný. Nikdy nebudem používať štít na El Costo, ktorý je už aj tak tank. Nemá to žiadny zmysel a kvôli svojej hlúposti som prišiel o 1000 zlata. Ako vidíte, naozaj si musíte dávať pozor, na čo míňate svoje peniaze. Je rozumné kúpiť túto hviezdnu silu? Naozaj si potrebujete kúpiť tento gadget? Premyslite si to niekoľkokrát, než miniete svoje zlato. Bolo by hlúpe ľutovať nákup. Ďalším veľmi dôležitým tipom je optimalizovať si účet. Ako viete, vaše zdroje sú cenné a musíte ich rozumne spravovať. Budete musieť svoj účet optimalizovať čo najlepšie, aby bol vyvážený. Dovolte mi to vysvetliť. Niektorí z vás majú zlý zvyk nechávať niektorých svojich brawlerov na prvej úrovni a nikdy ich nehrať. A zároveň si vylepšujete niekoľko tzv. OP brawlerov na 11. úroveň. Týmto spôsobom sa váš postup výrazne spomalí, pretože síce budete veľmi silní s niekoľkými brawlermi, ale čo všetci ostatní? Musíte hrať aj s tými brawlermi. Ak chcete napredovať, presne toto musíte robiť. Nemôžete si dovoliť nechať niektorých brawlerov bokom len preto, že ich nemáte radi alebo sú slabší. Aj tak ich musíte hrať. Postupujte krok za krokom. Najprv vylevelujte všetkých brawlerov na 7. úroveň sily, potom na 9, aby ste odomkli hviezdne schopnosti. Keď to dokončíte, môžete si vybrať gadgety alebo hviezdne schopnosti, ktoré sú silné, ale nevyberajte gadget pre každého brawlera. Ak nemáte dosť zlata, vyberajte gadget rozumne.
Naozaj berte len tie gadgety, ktoré sú pre brawlerov nevyhnutné. To isté platí aj pre hviezdne schopnosti. Jasné, možno nebudete mať gadget pre každého brawlera, ale aspoň bude váš účet vyvážený. Všetci vaši brawlery budú vo všeobecnosti na rovnakej úrovni a budete môcť napredovať. Buďme úprimní, niektoré gadgety alebo hviezdne schopnosti sú oveľa menej dôležité ako iné a zaobídete sa bez nich, kým budete vylepšovať všetkých svojich brawlerov na rovnakú úroveň. Keď budete mať všetkých brawlerov na úrovni 11, môžete si dovoliť kúpiť ďalšie hviezdne schopnosti, druhú pre niektorého brawlera alebo ďalšie vybavenie. Majte však na pamäti, že si musíte udržiavať určitú zásobu zlata, pretože keď odomknete nového brawlera, budete potrebovať zlato na jeho vylepšenie. Ak ste si dopriali a minuli všetky svoje zdroje len preto, že vaši brawlery sú na úrovni 11, môžem vám povedať, že budete rýchlo sklamaní, keď zistíte, že si ani nemôžete vylepšiť brawlera na úroveň 5. A keď už hovoríme o šetrení, urobím malú odbočku. Ak ste naozaj motivovaní, môžete si vyhľadať bezplatné spôsoby, ktoré vám umožnia kúpiť si Brawl Pass Plus. Je to jeden z najdôležitejších prvkov v hre, pretože vám poskytuje obrovské množstvo zlata, bodov sily a ďalších odmien. A ak nájdete spôsob, ako získať skutočné peniaze na kúpu tohto Brawl Pass Plus, získate obrovskú výhodu. A hneď zabudnite na pochybné web stránky, podvodné reklamy alebo čokoľvek iné, čo vás možno napadne. Peniaze nespadnú z neba, takže ak chcete získať týchto 12 eur, budete musieť venovať trochu svojho času a nájsť spôsob alebo aplikáciu, ktorá vám umožní zarobiť si nejaké peniaze. Toto teda nie je pre každého. A môže to trvať veľa času, ale s vytrvalosťou to zvládnete. Odporúčam pozrieť si návody na YouTube, kde nájdete spôsoby, ako získať týchto 12 eur. Môžete tiež skúsiť šťastie u youtuberov. Niekedy niektorí z nich rozdávajú Brawl Pass Plus, takže sledujte ich. A možno budete mať šancu získať. Bolo tento slávny Brawl Pass. Napríklad v mojom prípade som už niekoľko rozdal odberateľom prostredníctvom malých výziev. Samozrejme, toto sa bude týkať len menšiny z vás. Nemali by ste očakávať, že týmto spôsobom získate každý mesiac Brawl Pass Plus zadarmo. Povedzme, že postupne si môžete našetriť dosť na kúpu Brawl Pass Plus. Ale v tomto bode sa už trochu vzdialujeme od témy Brawl Stars. A ak sa vám nepodarí získať Brawl Pass Plus, nie je to žiadna tragédia. Klasický Brawl Pass je viac než dosť. Keď už máte v hre nazbierané zdroje, musíte sa riadiť štvrtým typom. Hrajte rozumne. Váš čas je cenný a nemôžete si dovoliť ho zbytočne premárniť. Ak chcete rýchlo napredovať, vyhýbajte sa denným mapám. Je lepšie hrať v režimoch, kde môžete získavať trofeje, aby ste postupovali po ceste trofejí a odomkli viac odmien. Môžete si tiež skontrolovať úlohy a zistiť, či sa dajú splniť naraz. Ako sme videli predtým, podarilo sa mi splniť 2 úlohy naraz len tým, že som v režime Gem Grab spôsobil 60 000 poškodenia. Takto si predstavujem rozumné hranie. Za 1 hodinu hrania môžete byť rovnako produktívni ako niekto, kto hrá 2 hodiny. A na to, aby ste napredovali, nemusíte nevyhnutne hrať v tíme. Všetky svoje zápasy môžete úplne pokojne hrať aj solo. Ak chcete získať veľa trofejí, vtedy sa tímová hra stáva dôležitou, ale vo vašom prípade ste hráč bez investovania peňazí. Chcete napredovať a túto cestu môžete úplne zvládnuť aj solo, bez toho, aby ste museli mať spoluhráčov. Možno si myslíte, že v niektorých prípadoch budú spoluhráči dôležití na výhry, pretože náhodní hráči zvyčajne nie sú veľmi silní. V tomto bode s vami súhlasím. Ale na účely napredovania očividne nepotrebujete mať spoluhráčov. Dajte svoje ego bokom a príjmite prehru, aj keď je to kvôli vašim spoluhráčom. Škoda. Aspoň ste sa rozhodli hrať, skúšali ste to a čo je najdôležitejšie, zlepšili ste sa v porovnaní s niekým, kto čaká, kým bude mať spoluhráčov, než začne hrať. Taký človek len stratí čas a bude sa točiť v kruhu. Zlepšiť sa v Brawl Stars bez platenia nie je zložité. Musíte vždy hrať, takže hrajte a hrajte ešte viac. S časom sa nevyhnutne zlepšíte a odomknete si brawlerov. A tu stále platí i 4. tip. Hrajte rozumne. Keď príde čas vybrať si brawlera, budete čeliť rozhodnutiu. Budete mať možnosť odomknúť si brawlera podľa vlastného výberu z 2 alebo dokonca 3 brawlerov. A práve vtedy budete musieť urobiť rozumné rozhodnutie. Vyberte si brawlera, ktorého najlepšie poznáte, alebo toho, o ktorom si myslíte, že vás bude najviac baviť. Napríklad by ste nemali vybrať Tika, ak viete, že ho takmer nikdy nebudete hrať. Rozhodnutia budete robiť podľa svojich preferencií a hlavne podľa sily brawlera. Ak máte možnosť odomknúť si brawlera, ktorý je oveľa silnejší ako iný, určite by ste si mali vybrať práve toho a bude len na vás, aby ste rozhodli, či je jeden brawler silnejší ako druhý. Samozrejme stále potrebujete mať určité znalosti o hre. A preto sledujte novinky o Brawl Stars a dianie v hre.
Ak je momentálne nejaký brawler silnejší ako iný, vyberte si toho. Je to také jednoduché. Tým, že budete sledovať najnovšie novinky alebo pozerať videá o Brawl Stars, získate znalosti o hre, ktoré vám pomôžu robiť čo najlepšie rozhodnutia ohľadom vašich brawlerov, ako aj gadgetov, star powerov a výbavy, o ktorých sme už hovorili. Veľká chyba, neberte si brawlera, ktorý bol práve vydaný. Pravdepodobne vás bude lákať hrať s brawlerom, o ktorom všetci hovoria, lenže tento vás môže stáť oveľa viac ako iný rovnakej vzácnosti. Napríklad tu nový brawler, ktorý práve vyšiel, stojí 1900 kreditov, zatiaľ čo, ak si vyberiete Mortisa, môžete ho získať len za 950 kreditov. Teda za polovicu ceny vďaka zľave. Vaše kredity sú naozaj cennou menou. Keď v hre odomknete čoraz viac brawlerov, stane štvrtý typ o rozumnom hraní, no stále platí. Ale na to budete musieť dodržiavať aj prvý typ, zostaňte aktívni. Počas vašej cesty v hre sa objaví mnoho príležitostí, ako si uľahčiť postup. Napríklad nedávno boli všetky mastery v hre zdvojnásobené. A práve vtedy môžete objaviť túto udalosť a vyťažiť z nej maximum. Hrajte čo najviac, aby ste zvýšili svoje mastery a hrali s legendárnymi brawlermi. Pretože keďže všetky mastery sú zdvojnásobené, ak hráte s legendárnymi brawlermi, získate oveľa viac odmien a oveľa rýchlejšie. Ak za normálnych okolností získate 65 bodov mastery za vyhraný zápas, počas tohto dočasného eventu môžete získať až 130. Takže by ste to naozaj mali využiť. A počas týchto jedinečných a dočasných udalostí si budete musieť stanoviť priority. Keď je tu takáto jedinečná udalosť, nebudeš väčšinu času tráviť tvorbou map v priateľských zápasoch, ktoré ti nepomôžu v postupe v hre. Budeš hrať čo najviac zápasov, kým je udalosť aktívna a tým si vlastne stanovuješ priority. A to je v skutočnosti veľmi dôležitý bod pre postup v hre. Budeš si musieť stanoviť ciele. Čo je dôležité? Čo by som chcel dosiahnuť? Napríklad si môžeš stanoviť cieľ dostať všetkých svojich brawlerov na úroveň 20 alebo 25 a môžem ti povedať, že ak začínaš od nuly, potrvá ti to naozaj dlho. Takže nemôžeš dostať brawlera na úroveň 30, ak si už predtým nedostal niekoľko brawlerov na úroveň 25 napríklad. Budeš s tým neskutočne bojovať. Zaberie ti to šialene veľa času. A budeš robiť pokroky len s jedným brawlerom, zatiaľ čo s ostatnými. No, budeš hrozný. Je lepšie vedieť hrať so všetkými brawlermi aspoň slušne, než byť naozaj dobrý, len s jedným. Je tiež dôležité spomenúť, že by si to mal užívať. Ak ťa napríklad baví StarCup, môžeš si stanoviť cieľ hrať a dosiahnuť určitú úroveň v StarCupe. Môžeš tiež získať najlepšiu odmenu? Mám na mysli najmä legendárny Star Drop. Stanov si priority a predovšetkým ciele, ktoré sú zaujímavé a budeš si ich užívať, pokiaľ ti zároveň pomáhajú napredovať v hre. V našom príklade so StarCupom by si nemal ísť nad určitú úroveň, pretože potom sa to veľmi skomplikuje a nebudeš efektívne využívať svoj čas. Nakoniec stratíš veľa hodín snahou dosiahnuť napríklad legendárny rank, ktorý možno ani nedosiahneš, a tak nezískaš odmenu. Možno ťa bude baviť naháňať sa za týmto veľmi náročným cieľom, ale môžeš si tiež povedať, že rovnakú radosť nájdeš aj v hraní iných režimov, ktoré sú rovnako zábavné a skutočne ti prinášajú odmeny. Naozaj musíš pochopiť, že sa do ničoho nemáš nútiť. Nesnaž sa robiť nemožné veci. Najskôr sa sústreď na to, čo je dosiahnuteľné a nechoď za vecami, ktoré sú príliš komplikované. Môže sa tiež stať, že budeš musieť svoje ciele dočasne odložiť. Ak to nezvládneš, je to v poriadku. Dopraj si, jednoducho čas. Mať priority tiež znamená robiť rozhodnutia, takže budeš musieť prispôsobiť svoje voľby a brawlerov podľa hry. Je to celkom základná vec, ale ak napríklad existuje populárna zostava, ktorá v Brawl Stars naozaj dobre funguje, alebo napríklad nedávno, keď vyšli mutácie, ako tie pre Ricoceta alebo Colonel Ruffa, ktoré boli extrémne silné, tak musíš uprednostniť hranie týchto brawlerov. Napríklad som využil mutáciu Colonel Ruffa, ktorá sa odrážala všade a bola extrémne silná, aby som ho vytlačil až na 950 trofejí, aj keď som ho predtým mal len na 500 trofejoch. Jednoducho preto, že brawler je extrémne silný, musíš to rýchlo využiť. Ide aj o to hrať rozumne. A takto som odomkol množstvo odmien za majstrovstvá, pretože bolo naozaj jednoduché vyhrávať. Stanov si ciele, prehodnoť svoje priority a predovšetkým sa bav. Ak sa pri hre nebavíš, nemá zmysel napredovať a rýchlo zistíš, že tvoj pokrok sa zastaví, ak si to nebudeš užívať. A čím viac si hru užívaš, tým efektívnejší budeš. To ti umožní posunúť svoje ciele ešte ďalej. Budeš hrať častejšie a dlhšie a tvoj pokrok sa ti bude zdať jednoduchý alebo aspoň príjemný, pretože sa pri hre bavíš
V mojom prípade sú niektoré herné módy pre mňa naozaj zábavné, takže ich hrávam viac. A nakoniec, čas strávený hraním mi umožnil dokončiť celý Brawl Pass a získať množstvo extra hviezdnych odmien. Samozrejme, táto rada platí, ak máš voľný čas. Nerob to, ak máš nabitý program. V každom prípade to nevzdávaj. Postup v hre môže chvíľu trvať, ale ak budeš nasledovať tipy, ktoré som ti dal, zvládneš to ľahko a uvidíš, že budeš napredovať rýchlejšie, než si myslíš. Zostaň aktívny, starostlivo spravuj svoje zdroje, stanov si ciele a priority. A tvoj účet bude čoskoro na maxime. Týmto dúfam, že sa ti video páčilo. Neváhaj mi dať veľký like na podporu a prihlásiť sa na odber kanála, ak si tak ešte neurobil. To bol Freezy a uvidíme sa v ďalšom videu